Veterná katastrofa, ktorá zničila časť Vysokých Tatier, sa udiala pred 5 rokmi. Odvtedy sa z veľhôr vyťažili milióny kubíkov padnutej dreviny. Výnimkou boli Tichá a Kôprová dolina, kde drevo ostalo. Dnes sa tam už ukazujú prvé výsledky obnovy prírody. V Tichej a Kôprovej doline dodnes zostalo poválané drevo po ničivej kalamite z roku 2004. Viedol sa však o to veľký boj. V hre bola budúcnosť lesa, ktorý mal nevyťažením tohto dreva utrpieť porážku. Hneď po smršti niektorí lesníci tvrdili, že do 3 rokov, ak sa nezasiahne, tak les tu padne. Podľa vedcov tu nakoniec padla likožrútovi za obeť asi štvrtina stromov. Pod popadanými kmeňmi však už vraj rastie životaschopná generácia lesa. Tie hodnoty toho zmladenia, spontánneho zmladenia, musím podotknúť, bez pričinenia človeka, sa pohybujú v niekoľkých desiatkách tisícoch jedincov na hektár. A to je výsledok, aký sa vraj v oblastiach, kde bolo drevo po kalamite vyťažené, nedosahuje. To zmladenie na spracovaných polomoch dosahlo maximálne desatinové hodnoty tohto množstva. Výsledky vedcov prebrala aj sieť environmentálnych mimovládnych organizácií Ecofórum, ktorá ich dnes zverejnila. O názor sme požiadali štátne lesy TANAPu. Nemáme informácie o vykonávaní seriózneho výskumu v zmysle príslušnej legislatívy, preto sa nebudeme k záverom výskumu publikovaných v dnešnej tlačovej správe Ecofóra vyjadrovať. Z Tichej a Kôprovej doliny Ľubo Fronko, televízia Markíza.